Ahojte, decka. Ministerstvo školstva, vedy, výskumu a športu si spolu so svojimi partnermi pripravili pre vás skvelú stránku, podľa ktorej si môžete zacvičiť v pokoji domova v týchto neľahkých časoch, v ktorých sa Slovensko nachádza a vy nemôžete chodiť do školy. Vaše pani učiteľky a pani učitelia telesnej výchovy budú mať od dnešného dňa pre vás pripravené hodiny telesnej výchovy a jednoduché cvičenia, ktoré by ste mali zvládnuť aj so svojimi rodinnými príslušníkmi. Vy práve naopak môžete dať svojmu pánovi učiteľovi vedieť, či sa vám hodina telesnej výchovy páčila a či cvičenia boli jednoduché alebo zložité a ako ste to všetko zvládli. Som Martina Jašicová-Halinárová, 20 rokov som reprezentovala Slovensko v biatlone. Som majsterkou Európy, vicemajsterkou sveta a 5-krát som bola na olympiáde. Ver tomu, že aj ty sa môžeš stať úspešným športovcom, len sa treba pravidelne hýbať a mať svoj športový cieľ. Nezabúdajte, že zdravie je to najdôležitejšie, čo máme a práve pohybom si toto zdravie upevňujeme a upevňujeme si takisto jeho imunitu. Takže neváhaj a hýb sa doma.